Ja som ju prihlásila a hlavne to, že si myslím, že by mamina by mi nemala hovoriť, čo má variť. Preto tieto... Od maminy si nedá toľko rozprávať, asi, že? Asi, hej, no. A určite, že aj teta, keď vie variť, tak asi. Máš rešpekt určite tie väčší? Určite, určite. Akože nie, že väčší, ale ja mám určite rešpekt aj voči tete aj k mamine. Ja k tomu čuchám už od malička. Áno, to som ešte, nevedela. Ešte Maťo, keď si kúpil motorku krosu, tak sme chodievali vždy aj s bratrancom hore. Uh-huh. A tak, a Jarko, neviem. Áno, ja až po 40-ke dotedy som mala rešpekt pred motorkami, ale teraz už akože dá sa, ale išlo teraz to už ťažko. Teraz už ňou puberta plieska asi. S kým? So mnou? To keď si mi dala. Dala. Asi môj manžel. Ten bol motorkár ešte za mladý, potom toho troška nechala, teraz zase sa venuje motorkám a mám pocit, že už aj tu no, nastupuje ďalšia generácia. Mňa asi aj kamaráti z Vysola a tak. Ja tak akože veľmi sa mi to páčilo. Tak. My nie, musím si zaklopať, kde je drevo. Ale ty hej, ale ja, hej no. Tá už mala smolu. No. Pred 2 rokmi sme mali nehodu, ako nedal nám prednosť a zletela som trošku. Trošku pozašívali, troška pridali želieska, aby bola ťažšia, aby už nepadala toľko. Áno, aby pípala po letiskách. A... Tak. Ale hovorím, smiech ju neprešiel. Nie. Nie, drží ju to poteraz, ešte keď ju zašívali, aj vtedy sa smiala. No neviem. Nie, nie, ja to nebola žiadna. Ja som si myslela, že prestaneš, ale... To ma ešte viac chytilo, že som si povedala, že začnem ja sama. Začnem tak, že budem ja hlavne opatrná, ale viac ma to ťahá. Taký adrenalín. Adrenalín je to. A vzrušen. S kamarátmi. My sme taká partia, vlastne klub. A takže tak. Boli sme už aj v Afrike. Takže to sa mi veľmi páčilo. Bolo to dosť náročné. Veľa kilometrov, ale dalo sa. No a Simonka? Tiež ako máme partiu v Beluši, no. Takže tam aj dosť ako u nás v okolí motorkárov, takže tak. Ja asi nie. Ani ja. To je taký smejko, takže toto nie je drsná žena. Ja nie. Nefajčí, nepije, takže si našetrila na motorku. A tak no, ale nie sme drsné, určite nie. Asi nie. 130 porcií denne. Sú tam raňajky, obedy, večere, sú to chlapci postihnutí, ktorí potrebujú tú starostlivosť a baví ma to, je to moje aj hobby, aj práca, takže ma to teší.